7. marca uplynulo 166 rokov od narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si pamiatku prvého prezidenta Československej republiky pripomenuli v našom partnerskom meste Hodonine. Na spomienkovej slávnosti sa spolu s občanmi a predstaviteľmi mesta i ďalších oblastí verejného života zúčastnili tiež primátor Holíča so svojím zástupcom. Účastníkom podujatia zhromaždených pri Masarykovom pomníku sa najprv prihovorili místostarosta Hodonína Jiří Janda a Irena Chovančíková z Masarykovho múzea. Historický význam a odkaz osobnosti Tomáša Garrigua Masaryka ako jednej z najväčších postav českých i slovenských dejín počiarkol vo svojom príhovore aj primátor Zdenko Čambal. Náš prvý spoločný česko-slovenský prezident bol nielen štátnikom a politikom, ale predovšetkým vzdelancom a jasnozrivým stratégom, ktorý na základe poučenia z histórie dokázal jednoznačne predvídať naše národné potreby v blízkej budúcnosti. Zadefinoval pravidlá spolupráce, zákonné a demokratické princípy, ktorými sa dodnes riadíme. Spomienkové podujatie umocnili hymny Českej a Slovenskej republiky v podaní speváckého zboru Barbastela, Gymnázia Hodonín. Na záver pietného aktu si prítomní uctili pamiatku Tomáša Garrigua Masaryka položením vencov a kytíc k jeho pomníku. Oh,